Vážené dámy, vážení páni, vitajte na slávnostnej benefícii pri príležitosti 100. výročia otvorenia štátnej nemocnice v Košiciach. Často si myslíme, že naša životná cesta je určená výlučne našou vlastnou iniciatívou a snažením. Tieto faktory určite zohrávajú významnú úlohu. Nesmieme však zabudnúť, že zameranie nášho života je zväčša súhrnom mnohých vplyvov minulosti a prítomnosti. Zabúdame, že na týchto vplyvoch sa podieľajú tak postavy minulosti, ako aj tí, ktorí putujú spolu s nami. To všetko ovplyvňuje naše snahy a počínania. Preto nesmieme zabudnúť na ľudí, z ktorých myšlienok sme sa poučili, ako aj na našich spolupracovníkov, ktorí spolu s našimi žiakmi práve teraz dorastajú. Tí budú zárukou toho, že čoskoro od nás prevezmú to progresívne, čo sme do súčasnosti preniesli z našej tradície. Toľko slova akademika Niederlanda, jednej z najväčších osobností slovenskej medicíny. Ctené dámy, vážení páni, srdečne vás všetkých vítam v Košiciach a veľmi si vážim, že ste prijali naše pozvanie. Dámy a páni, prichádza prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini. Svojím doterajším pôsobením a súčasnou vybavenosťou i praxou nemocnica Louis Pasteur v Košiciach potvrdzuje, že patrí k špičkovým zdravotníckym zariadeniam na Slovensku. Rokov. Na jednej strane veľmi veľa, na strane druhej veľmi málo. Z pohľadu nemocnice sú to 100 000 zachránených životov a vyliečených pacientov a za tým všetkým sú ľudia. Lekári, sestry, praktické sestry, asistenti, pôrodné asistentky, sanitári, laboranti, fyzioterapeuti, ale aj všetci tí, ktorí sa o chod nemocnice starali a denne zabezpečujú jej fungovanie. Personál je našim najväčším bohatstvom. Históriu píšu ľudia. A naša stará nemocnica, ako ju dodnes volajú všetci Košičania, je tou kolískou košickej medicíny, ktorá dávala a dáva impulzy k vzniku ďalších košických nemocníc a predstavuje dnes ako univerzitná nemocnica Louis Pasteura v spolupráci s partnerskými nemocnicami kľúčového poskytovateľa zdravotnej starostlivosti na východe Slovenska.